tomto súboji. Ešte sa Kopecký snažil odpáliť puk. Bude to, a potom nie je zakázané uvoľnenie. Jeden z Žiarových avizoval, ale ten puk bol zbrzdený. 70 sekúnd. Michálek berie na seba celú akciu, zodpovednosť Krúka, nemohol v nej pokračovať. Mikuš posúva puk do stredného páska. Začína sa posledná minúta tretej tretiny. Slovensko je už len pár desiatok sekúnd do finále. Vedeme o 2 góly. Česi však teraz postavení mimo hry. Upokojenie 53 sekúnd pred finálovou účasťou. Česi už tam zrejme budú musieť poslať Štepánka, alebo nie. Hazuje sa totiž v strednom pásme, tak uvidíme, či sa Alojz Hadančík odhodlá k absolútnemu zadanku. Český tým si berie oddychový čas. Veľmi správne riešenie tým, že je boli pred útočnou modrou čiarou. Samozrejme prídu určité taktické varianty pre český tým, ale takisto aj naši tréneri využijú, aby podľa rozostavenia českých hráčov takisto rozostavili tých našich hráčov.